Mierau. Mierau. Toto je ešte asi silnejšie ako toto. Nie si v poriadku. Vítame vás pri videjku, kde budeme aspoň minimálne ja trpieť, plakať a prosiť o život, pretože dnes nás čakajú najkyslejšie cukríky na svete. Ja osobne kyslé úplne, že neznášam, nemám to rada, robí mi to ksichty, krúti ma, už teraz mám kyslo v ústach z toho, čo sa ide diať. Ako si na tom ty? Ja mám rád kyslé. Zbožňujem kyslé. Ja jedávam samostatné citróny. Proste ja to mám rád, takže ja sa na to teším, oh yeah. Nebudeme zdržiavať a môžeme sa do toho rovno pustiť. Spravili sme si dve polovičky a budeme sa striedať a vyťahovať si to, čo budeme skúšať a ja by som najradšej ušla von dverami. Chceš začať? Môžem. Máme tu od sprejov po nejaké brain blastery, po ďalšie brain blastery, ktoré sú také maličké cukríky, veľké, belendreky, žuvačky, bomby, akože fakt je tu toho veľa. A máme tu dokonca aj napísanú kyslosť, tu je napríklad kyslosť 5, čo je vlastne najvyššia na tej škále a tu je kyslosť 1. Takže ja by som začal týmto, nech to dáme od tie najslabšie po tie najsilnejšie kyslosti a či nám to fakt pokriví huby. Čiže ako prvé tu máme takto Brain Blaster, ktorý je teda vegánsky a aj halal. Je to vyslovene napísané na tom. Má to byť kyslé a podľa mňa to bude niečo na štýl nerdíkov. Kto nepoznáte nerdíkov, tak to sú také malé kamienky, alebo ako to nazvať. Toto vonia jak nejaká žuvačka, tutti frutti. Fuj! Ja si to normálne nasýpem. Jednotka, čiže najslabšia kyslosť. Malina a citrón. To fakt nie je kyslé, to je sladočka. To je sladké. Trošku to tam cítim, ale je to ešte v pohode. Vôbec nám necíti nič kyslé. Ale chutí to dobre. Je to fajn, len sa to dostáva všade. Akože po celej hube mám tie guličky. To chutilo. Toto bolo fajn, vôbec nebolo také kyslé. Vôbec kyslé. Za mňa je to ešte zvládnutelné. Ešte som tu nepokrčila sa celá, takže ešte v pohode. OK, čiže toto fakt není také kyslé, takže tá jednotka na obale tomu fakt zodpovedá. OK, tentokrát tie isté cukríky, len je to jablko a jahoda, takže poďme si ich otestovať, či to bude kyslejšie. Zase je to jednotka, je tam iná farba, sú trošku väčšie. A mohli by byť sladšie, toto je jablko. Aj! Iná farba, čiže zelená a taká bordovúčka, rúžovúčka a sú väčšie záhadne. Sladké. Úplne sladké. Ale chutia mi viacej, jak tie. Tieto nie sú kyslé, trošku. Sú lepšie než tie prvé. Ale nie sú tak strašne kyslé. Ešte sa to dá zvládať. Teraz idem vyberať ja z mojej strany a ja tu mám takéto slizy alebo gély, ktoré by mali byť kyslé. A jedno je jahodové, druhé je jablkové, tak si môžeme skúsiť toto. Dá sa to rozpoliť? Nie. Môžem sa pozrieť? Už sú normálne spojené, hej? Tak si budeme čúskať takto spolu. Tak ktoré chceš? Chceš jahodu či jablko? Jahodu. Tak okoštuj, ty kokos. Vonia. A je to napísané, že je to face twister, čiže by to malo pokrútiť ksicht. Krúti ti ksicht? Tebe krúti pri všetkom ksicht. Je to kyslé? Kyslé? Až tak? Tak tu ten face twister fungoval, ukáž. Toto je opodstatne kyslejšie oproti tomu. Chutí to extrémne dobre. Jak môžeš mať úplne, že v pohode ksicht? Ukáž to jablko. Akože, toto mi aj chutí. Toto je akože fakt zaujímavé. Ak to má taký kyslý dojazd, ale není to ani na úrovni citróna. Je to ešte tak na úrovni niečo strašne slabúčkého. Ale je to dobré. To je kyslé! Vôbec, to je úplne super. Ty to už nechceš? Nie? Všetky tieto sladkosti sú po videu tvoje. Môžeme to nejak že spojiť? Sladúčke. Dobre to je, nič hrozné. Ešte sa to nepriblížilo ani k citrónu. Fakt, že citrón je kyslejší ako toto. Vyberiem znova ja, pretože mňa ešte zaujímajú tieto
pelendreky, ktoré tu máme, ktoré by mali byť tiež kyslé. Kyslé pelendreky. Ako všetko, čo papáme. Fuj, to je strašne sladké. Poďme na to. Ne, to je sladké. To je totál sladké. Nechutí to vôbec. Ako riadna guma. Není to ani kyslé, ani tak dobro sladké. Lepí sa to na zuby. Lepí sa to na zuby, úplne taká vyťahovač bomby, to je... Toto není ono. Toto vôbec, že toto bolo, že úplne, že podľa mňa spodok, že všetko ostatné bude kyslejšie. No, toto bolo úplne to fakt išlo úplne mimo. Mňa tu zaujíma táto trojka, tento sprej. Je to Roller Blaster a je to od tých istých výrobcov, ktorí robia aj Brain Blasters. What? To vyzerá ako deodorant. Ja som si myslel, že to je nejaký sprej. Tam je normálne jak deodorant, gulička, ktorá sa krúti. A jak to mám? Čo? Takto. Takto? To nejde. To ani neroluje. Už to ide. Ale kyslé to není. Ne? By som to chcel aj tak skúsiť otvoriť. Normálne. Nemôžeš to naliať do huby. Môžeš. Gulička je vonku. Tá je outside. Fú, jak to smrdí. No, ukáž. A nie je veľa. Nie je to zlé. Je to kyslé? Není to vôbec kyslé. A to je trojka. Však tie face twistery, tieto fajnúčke veci boli kyslejšie. Je to, že trojka, ale vôbec mi nepripadalo, že by to bolo nejaké ultra kyslé. Takto je to kyslejšie než s tou guličkou. Keď to má tú guličku, tak je to také, že v pohode. Ale takto by sa to podľa mňa hlavne nemalo ani jesť. Dobre, a my tu máme takéto finy spoločné banana spližovačky, ktoré by vraj mali byť kyslé. Majú byť naplnené niečím kyslým, ak sme to pochopili správne. Moc sladké. Rybžuvačka. 3 sekundy. Nech sa páči. Je tam tak 0,1% kyslosti. Že len taký nástrel. Že chcelo to byť kyslé, ale nevyšlo. Fuj, ale je to hnusné. Je to sladké. Nie je to kyslé. Akože čakal som to trošku lepšie, ale je to také, Napíšte nám dole do komentu, či vy kyslé máte radi, alebo ho naopak neznášate ako ja. Máme tu Warheads, ktoré celá táto značka vlastne v Amerike, alebo všeobecne aj u nás, není až tak predávaná, ale dá sa zohnať, sa prezentuje, že sú kyslé. Tieto by mali byť normálne, že kyslé cukríky a ešte s niečím naplnené, ale čo? Príde mi to skoro ako pelendreky. Oj! Ale toto koplo takou kyslosťou. Toto trošku voňalo kyslo. Sú to klasické pelendreky, alebo aspoň sa teda tak tvária, ako klasické pelendreky. Vyber si farbu, červená, žltá, modrá, oranžová. Pick your poison. No, ty máš double. No. A mám tiež double. No to je kyslé. To zavoňalo. To bude kyslé. Toto zavoňalo. určite bude. Ak to bude tak kyslé, jak to vonia, tak sa na to mŕte teším. Zatiaľ nič. What? Kde je kyslosť? Je to sladké. Si v pohode? Veď to je sladké. Je to kyslé. Nie je veľa. Ja tak čakám na ten moment, kedy proste, že BUM! Toto je fakt kyslé. Ale akože voňalo to kyslo. Voňalo to kyslo. Normálne som cítil, jak keby, že to tak buchlo, ale realita je úplne mimo. Môžeme pokračovať ďalšími Warheads a to sú tieto jelly beany, tento veľký balíček. A majú byť... Ako inak než kyslé. Majú byť kyslé. Majú mať sour shell, čiže kyslý vonkajšok a sladké vnútro. Že vraj. Podľa mňa budú úplne sladké. Vyzerajú zaujímavo. Poďme ich skúsiť. Akú si prosíš farbu? Chcem to ovoňať najprv. No, ty voňajú sladko. Táto červená maláka. Ja chcem modrú. To je veľká. Čo? Ja skúsim viac, lebo ja proste... Ten začiatok je taký. Vnútri sú sladké, ale ten začiatok...
Ja som dúfal v trošku, akože sú dobré. Bacha, ako cukríky sú parádne. Chutia fakt skvelo. Ale ten kyslosť je tam fakt minimálna, fakt, že milisekunda. Ale je. Ja fakt čakám na ten moment. Vnútri sú sladké, takže to tak kazí ten efekt kyslosti. Tomu ver. Dobre, máme tu síce tie Brain Blastery, ale ešte tu máme kyslé Smog Balls a tie... Ty kokos, tie sú extrémne tvrdé. Zase zavoňali kyslosťou. Joj, ale dosť. Vyzerajú jak také vajíčka. Normálne jak Dinosaurie. nejaké dračie vajíčka. Jak paintballové guličky. Jedna modrá. Ber si ju. Ja? Ber si ju. A ja si zoberiem takúto tmavo zelenú. Tak tvoje oči. Díky, poďme na to. No som zvedavý. A to je strašne tvrdé, nekúš to. Čo? Ja vôbec neviem čo je, lebo je to extrémne sladké. Možno tá modrá mala nejaký efekt. Akože vo vnútri sa to snažilo byť kyslé. To je kyslé jak svinia. Hovorilo, dobre cukríky, len tuhé. Prečo ja som si dala tú jedinú modrú? A teraz to mám v zuboch a kyslí mi to. Zober si, ja neviem, zelenú som mal, tá bola úplne sladká. Hej. Si v pohode? Sa napí. Toto je sladké. Strašne. Není To tam je tá kyslosť kyslé taká jak extrémna. svinia. Také kyslé? To bolo fakt kyslé jak hovedo. Fakt zlé. A mám to v zuboch a v kuse mi to kyslí. Bolo to tvrdé a bolia ma zuby z toho s tými mojimi blombami. Prichádzajú na rad tie najkyslejšie a najťažšie kyslé cukríky. Sú to 5 na škále kyslosti. A 4. A 4. A tieto sú rovnaké, takže jedno necháme zabalené. Normálne oni majú v sebe viacero chutí. A neviem, či si všimol, ale tu je obmedzený vek. Asi Na preto... týchto je normálne obmedzený vek, že to nemôžu konzumovať deti mladšie ako 3 roky. Oni sú ešte aj separátne zabálené voných. Normálne separátne. To je peťka? Hej. Dajme najskôr tú 4. Najprv tú 4, ok, tak dávam na bok. Podľa mňa je to kvôli tomu, že 3+, lebo sú to tuhé cukríky, aby to asi deti neinhalovali a nezadusili sa tým. No daj tú tvoju 4. Wow. Aké máš príchute ty? Máme na výber pomaranč, čerešňa, Asi totálne zlepenú limetku tak asi limetka sa rozpila. a kolu. Ja si dám čerešňu. Daj mne tú, alebo pomaranč. Ich máme Pomaranč? rozdielne. Takže na škále od 1 do 5 je toto 4 v kyslosti. Ja sa fakt začínam bať o svoju existenciu, lebo podľa mňa to bude tak strašne kyslé. Toto je dobré. Ja to neviem dať ani do úst. Normálne to studí. Studené. Toto je moja frárka, prosím pekne. To je strašne kyslé! Toto ja mám pod strechou. A studí to! S ňou točím videá. Studí to, to je pravda. No, to má studený efekt a strašne kyslé. Aha. Kyslosť je zase iba na povrchu. Na chvíľu. Čo? Vycmuláš tú kyslosť, je to preč. Potom je to plnohodnotný cukrík. Ale... 3-krát to vyplúva. Ale ten efekt tam bol. Ma nedá. Ten efekt tam bol. Asi prvýkrát v tej kyslosti bolo fakt, že... Je to také fakt, že 4 z 5. Ice Blasters dáva zmysel, že je to akože ľadové a nejaký blaster ti to spraví v papuli. A vôbec nie je zlé. Tieto cukričky mi normálne chutia. Fakt, ten začiatočný efekt bol super. Miarau. Miarau. Ešte vo vnútri je prekvapenie. Ešte vo vnútri je trošku prášku. Ňam. Ja toto absolútne nedávam a podľa mňa 4 je úplne že zlé, lebo toto je že 6 z 5, ty kokos. Chceš ochutnať aj inú príchuť?
Zatiaľ nie, aby som ochutnal 5. So scale 5. Akú si prosíš? Strawberry? Raspberry? Alebo currant? To čo je? Čočorietka? To nie je čočorietka. A ja si dám malinu, ty si dáš jahodu. Chlapci, moje dievčence naše. Ale toto aj cítiť. Jak sa hovorí, do dna. Toto je dobré. Ja zomriem. Toto je fakt dobré. Normálne sa potím, jak je to kyslé. A chutí to strašne dobré. Je to strašne kyslé, to je že 10 späť. Áno. Toto je normálne, že mierne nad citrónom. Toto malo konečne ten efekt. Konečne ten efekt, že som si to dal a normálne som cítil aj niečo kyslé. Takto ja som mŕtva. To ja v živote toto nezjem. To je normálne diablov vynález toto. Toto je super. Na zabíjanie. Ja by som zvládol ešte niečo kyslejšie. Toto je také, že... Som spotil, ty kokos. Ja? No. Mi to asi dvíha tlak kyslé, neviem. Toto je dobré. Chceš niečo kyslejšie? No. Máme tu ešte túto parádu, čože tiež 5. Tam je čučorietka, zelené jablko, melón vodný a citrón pri chute. A teda ešte táto bomba na našom programe, takže ťažko strašne otvára. Ktoré chceš? Ja idem zelené jablko. To je úplne jedno, aj tak je to kyslé. Tak čo, čučka alebo vodný melón? Čučky? Čučka. Na toto sa mŕte teším ešte. Ja to nezvládam už. Ja to nezvládam. Ja asi normálne ma hlava rozblela. Bolí ma jazyk, bolí ma krk. To je ešte horšie. To je fakt kyslé. Je to kyslejšie. Sa dobre potíš. Toto je ešte asi silnejšie ako toto. Nie si v poriadku. Celý jazyk ma bolí, všetko. Vypaluje to jazyk trochu. A je to kyslé, ale že strašne, že toto je... Toto je taká 5, fakt. No, 4. Toto je... Tieto dve normálne dneska vyhrali. Tieto sú fakt super. Toto je bomba. Tie žlté sú brutálne kyslé, nech sa páči, tu máš ešte jedný. A toto je tiež tvoje, toto si tiež zober, toto si zober domov, vlastne si doma. Toto je tiež tvoje, nech sa ti páči. Aj toto. A si vybavený. Ja toho toľko nezjem. Ďakujeme, že ste si to kúkli a ja idem grcať. Čus. Peace. Guličky, kto še vám dal hlas?